Niektoré autá vás presvedčia výkonom, iné luxusom. BMW X7 M60 iX Drive zvláda oboje. Vlajková loď BMW medzi SUV. Sebavedomý dizajn, M-prvky a proporcie, ktoré dávajú jasne najavo, že toto nie je obyčajné SUV. Pod kapotou pracuje 4,4 litrový M Twin Power Turbo V8 motor s mild hybridnou technológiou. Výkon až 530 koní a krútiaci moment 750 Nm. Výsledok? Dynamika, ktorú by ste od tak veľkého SUV nečakali. Interiér je kombináciou luxusného salónu a moderného digitálneho kokpitu. BMW display, prémiové materiály a priestor až pre 7 cestujúcich. Každá jazda je komfortný zážitok. Technológie, ktoré pracujú v pozadí, aby ste si mohli užívať jazdu. BMW X7 M60i je dôkazom, že výkon a luxus môžu existovať v dokonalej rovnováhe. A čo je na tomto vozidle to je súčasťou programu BMW Premium Selection, čo znamená dôkladnú technickú kontrolu, overenú históriu a záruku kvality, ktorú od značky BMW očakávate. Túto lásku na 4 kolesách teraz môžete získať za cenu o 40% nižšiu oproti novému vozidlu. BMW X7 M60 iX Drive. Luxus, výkon a istota programu BMW Premium Selection. Objavte ho u nás v Autopalace Bratislava.